Chceš vedieť pripraviť vynikajúce lazane? Tak pozeraj. Nakráje jemno mrkvu, zeler a cibuľu. V hrnci si vypeč pančetu či guanciale a orestuj na nej mleté mäso. Konkrétne toto je zo slovenského chovu. Opečené mäso vyber a postupne orestuj mrkvu so zelerom a následne s cibuľou. Do základu pridaj paradajkový pretlak, ktorý zarestuj, nalej víno a zredukuj ho o 2/3. Pridaj lúpané prepasírované paradajky, mäso, vývar, soľ, čierne korenie a ak máš, tak aj petičku parmezánu. Prikryj, dus kľudne 4 hodiny a priebežne podlievaj. Máš čas a tak si môžeš pripraviť domáce cestoviny, na ktoré ak chceš recept, daj mi vedieť a ja ho pre teba rád natočím. Už potrebuješ len bešamel. Rozohrej si maslo, pridaj k nemu múku a priprav svetlú záprašku. Za stáleho miešania prilievaj studené mlieko a vař 20 minút. Na záver dochuť muškatovým orieškom a môžeš ich skladať lazane. Ja začínam s mäsou ragu s bešamelom, zakryjem cestovinou, pridám ragu, bešamel, parmezán a opäť cestovinu. Poslednú vrstvu končím s miešaním ragu s bešamelom a parmezánom. Lazane upeč pri teplote 180 stupňov do zlata a máš hotovo.